Po odkladaní 15 rokov to pripravil Smer na letné obdobie za 2 mesiace, pustil do medzirezortného pripomienkovania a naviac v dôvodovej správe napísal, že nerobil zásadné zmeny alebo v oblasti počtu poslancov, kandidovania nezávislých poslancov, zmeny volebných obvodov, lebo na to neboli žiadne podnety zvonku. Nebola žiadna verejná diskusia alebo fórum, z ktorého by takáto požiadavka zišla. Čo my hovoríme je, že pred voľbami o ničom inom veľa tých strán nehovorilo, len o tom, že tak chceli by sme len polovicu poslancov. Chceli by sme, aby mohli kandidovať nezávislí poslanci. Chceli by sme, aby bolo menej obvodov alebo viac obvodov a chceme, aby bolo inak rozdelené Slovensko. Zo všetkých týchto politických rečí pred voľbami, všetkých tých strán, 0 vstupov. A v princípe sa zobral návrh, ktorý vypracovalo ešte Lipšicové ministerstvo a nasekalo sa do neho všetko to, čo Smer potrebuje vyriešiť a čo je účelové. A potom to dajú v urýchlenie do medzirezortného pripomienkovacieho konania. Vidie to z toho, jak je ten návrh pripravený, že je tam ešte aj 1 500 000 gramatických chýb, problémov, skutočne preklepových chýb. A vidieť, že to bolo pripravené na rýchlo. A teraz v letných mesiacoch je to v medzirezorte. A čo nám vadí je, že nikomu to ani nevadí. Že najväčšia pripomienka bola, myslím, že SMK pripomienkoval, že niektoré časti musia byť potom aj v maďarčine, ale nikomu nevadí, že po 15 rokoch zmena volebného zákona neprináša nič z toho, o čom táto spoločnosť posledných minimálne 8 rokov diskutuje. Nič. A nevadí im ani, že žiadna diskusia k tomu nebola. Čo urobili je, že za jednotlivé povinnosti alebo obmedzenia určili sankcie a to sankcionovanie dali do rúk ministerstvám. Ministerstvám, ktorí oni riadia. Takže keď bude takýto zákon schválený, tak budete mať politické ministerstvo, ktoré rozhoduje o tom, či určí sankciu 10 000 alebo 100 000, či ju určí politickej strane alebo konkrétnemu kandidátovi, to je v zákone veľmi nejasné, že komu ju môže určiť aj jednému, aj druhému. A tak, ako to bolo, ako sme si to my odskúšali na tých podpisoch v týchto voľbách, vedia to zneužiť nie len na to, že niekoho zosankcionujú a bude to stať peniaze, ale že ho budú škandalizovať pred tými voľbami a povedia, tento porušil takýto zákon, tento porušil takto volebný zákon. A keďže o tom rozhoduje nejaké politické ministerstvo s nejakým politickým nominantom, tak je to absolútne nedemokratický nástroj na to, ako ovplyvňovať voľby v tomto štáte. A zdá sa, že politická parlamentná opozícia na svoje narodeniny rozdáva lízatka Smeru asi, lebo každý s nimi chce tak veľmi vládnuť, že im je úplne jedno, čo sa deje alebo čo sa nedieje, len aby nejakým spôsobom boli v parlamente a mali nejakú otvorenú diskusiu so Smerom. Takže nikto to nepripomienkoval. Samozrejme, predpokladám, že ich argument a ich odpoveď bude, však keď to dojde do parlamentu, budeme sa tomu venovať. Môžeme v rámci parlamentného pripomienkovania. Ale toto není predsa spôsob, ako viesť v demokratickej krajine diskusiu a formovať volebný zákon ako základný zákon politického života. Poslednú vec, ktorú my tam vidíme, je, že Smer podľa nás aj keď v posledných týždňoch prebehla informácia o zadlžení Slovenska, prebehli nejaké iné objektívne informácie, ktoré hovoria o tom, jak zle je manažovaná táto krajina, tak podľa mňa interne Smer už dneska vníma, že prehráva ten boj alebo tú vojnu riadenie krajiny a robí kroky, aby mal lepšie nástroje udržať si moc, lebo za chvíľku sa to začne to mismanažovanie tejto krajiny prejavovať. A hovoria si, že dobre, však teraz môžeme, tak prečo by sme to nevyužili. A v podstate len zobrali nie úplne zlý návrh z Lipšicovej dielne a zapracovali do neho všetky svoje účelové veci, aby ho domrvili. Alebo prispôsobili svojim cieľom. Posledná vec na úvod. Blížia sa prezidentské voľby a v prezidentských voľbách dnes už je zjavné a jasné, že Radičová kandidovať bude. Čiže vidíme niektoré ustanovenia tohto zákona a jeho časovanie ako dôsledok toho, že sa blížia práve tieto prezidentské voľby. A to budú možno najzásadnejšie voľby v histórii Smeru od jeho založenia.
ten systém vytvárania okresných a okreskových komisí bez možnosti delegovať tam svojich zástupcov tých ostatných politických strán, ktoré sa zúčastňujú tých volieb. Čo sa týka tých finančných limitov na kampaň, je to bližšie rozvrhnuté v tom materiáli, ktorý sme vám dali. Tak ako je to nedokonale pripravené, tak z toho vyplývajú možné nerovnosti medzi stranickými kandidátmi a nezávislými kandidátmi. Výsledok je, že sa im bude ťažšie zháňať ľudí do okreskovej komisie. Dobre, na tej lokálnej úrovni by ten problém mohol byť menší, lebo máte dostatok známych možno v tej obci, aby sa tam posadili, ale keď robíte už len regionálnu politiku, tak je to nemožné, keď nemáte rovnaké podmienky ako ostatní. Ešte stále aj tie strany, ktoré dostávajú peniaze z rozpočtu, tak majú spôsob, ako to riešiť svojich zástupcov v okrskových komisiách možno, ale v princípe takáto nerovnosť je nepriateľná. Tie finančné limity nám nevadia v tom princípe, že by boli nejako dramaticky nízke, alebo čo oni je dostatočné, avšak vždycky je možnosť škandalizácie. To sa týka aj tých prezidentských kandidátov. Tam je limit 500 000, myslím. Stačí, ak sa pustia do médií správa, že ministerstvo financií, alebo teda politický orgán, ktorý to má na starosti, preveruje nejaké skutočnosti, lebo sa javí, že by mohla byť snáď porušené tieto ustanovenia zo strany napríklad pani Radičovej, tak už je to veľmi negatívna kampaň, ktoré tie voľby môže ovplyvniť. Čiže toto, že tam zakomponovali tieto finančné limity, my vnímame v spojitosti s tým, že zverili ich kontrolu orgánom, ktoré sú pod ich priamo politickou kontrolou, ako priestor na škandalizovanie nepohodlnej opozície alebo nepohodlných kandidátov.